Dobre, čaute všetci. Dneska si ideme ukázať, že jak treba mnať na Please Donate nejaké Robuxy. Takže najprv dáme Creation. Potom tu máme, viete, takú základnú hru, tu má každý, ja už som ju trošku robil. Klikneme na ňu. Potom sa nám to načíta. Tu potom je takéto tu píše. No. Pôjdeme dole. Tu píše Passes. Klikneme na to. Potom pôjdeme dole, ale keď mu to už ukazuje takomu, tak už takto. Vidíte? Ja už to tu mám. Plus Donate som to napísalo, takže už jeden mám, 5 Robuxov. Dáte Crit Pass, potom tu dáte hoci čo, napríklad je tam svoje meno, Patrik. Tu dole napíšete napríklad PS. Počkajte. Tak, plus 10 rokov som tu napísal. Teraz dáme Crit Pass. Načíta sa to vám. Potom tu klikneme na toto. Na naše, čo sme si urobili. Viete čo? Teraz tu máme Basic Settings alebo Sales. Toto už sme urobili, takže toto si teraz nevšímame. Prepáčte, batéria vybitá. No, dáme Sales. A tu teraz napíšete, že koľko Robuxov chcete dať. Počkajte, dajte Item for Sale najprv. Joj, prepáčte. A teraz... Joj, padá to. A teraz dáte 10. Mne je jedno, jaké dáte, ale keď chcete, dajte aj 10 aj hoci. Dobre? Tak počkajte. Save changes. Tak, už to máte. A teraz už pozrite, máte tu už dve. Alebo to je jedno teraz. Teraz idete na, počkajte, Roblox. Všetko preklikám. Tu na Roblox nech ide. Počkajte, ja to musím takto urobiť. Tak, no som naspäť. Idete na Please Donate. Please Donate. Tak. Ja už som tam mal 5. Dobre? Tak teraz... Počkajte, načíta sa mi to. Teraz pôjdete. Robíte si tu stánok. Počkajte. Jak mám urobiť stánok? Kde je? Ja si chcem urobiť stánok. Kde mám? Kde mám si ten stánok urobiť? Tak tu môžem napríklad, pozrite. Tak a už tu mám aj 10, vidíte? Tu také. Tak vidíte, meno Patrik a tak vidíte. Takže toto bolo koniec videa a dúfam, že mi takto kúpi, no už dneska mi takto kúpil za 5 Robuxov. Ale nedostal, dobre. To je jedno a no vidíte. Takto môžete dať si Robuxy na Please Donate. Tak čaute. A inak dá sa to aj na telefóne. To natočím potom. Čaute.